Miartan zimný štadión prieza, dobrý deň. Chcem vám nahlasiť únik čpavku v strojovni zimného štadiónu. Po obdržaní hlásenia vyslal integrovaný záchranný systém na miesto zásahu hasičskú jednotku z Prievidze. Tá sa aj napriek ťažkej dopravnej situácii v meste dostavila pomerne rýchlo. Za 7 minút už chlapi boli proste na mieste zásahu a oblečení postupne v protichemických oblekoch s tzv. Autonómnymi dýchacími prístrojmi. Čiže boli v ochrannej atmosfére, mohli vykonať spoločne so strojníkom zamedzenie úniku na technológii. V prípade reálneho úniku čpavku by nasledovalo skrápanie mraku toxických výparov pomocou vodnej clony. Tým by sa zamedzilo ďalšiemu šíreniu nebezpečnej látky a možnému ohrozeniu obyvateľstva. Do cvičenia bola zapojená aj mestská polícia, ktorá v prípade reálneho úniku by zabezpečovala aj súčinnosti so štátnou políciou, reguláciu pohybu osôb, čiže bola vymedzená zóna možného ohrozenia. Na mieste zásahu boli aj zástupcovia civilnej ochrany, miestnej a štátnej správy, ktorých o situácii informoval prevádzkovateľ štadióna technické služby mesta Prievidza. Podľa platnej legislatívy sa má takéto cvičenie robiť raz za 3 roky. Zimný štadión má zhruba 3 roky novú strojovňu chladenia. Jej inštalovaním došlo k približne 10-násobnému zníženiu objemu čpavku v systéme. V súvislosti s tým boli pripravené nové havarijné plány a poplachové smernice, ale tieto sme nemali zatiaľ možnosť preveriť v praxi. A preto som považoval za potrebné preveriť v praxi jednak činnosť našich pracovníkov a jednak aj súčinnosť záchranných zložiek.